Takže čaute, ja som Naty BFF a vítam vás u ďalšieho videa. A dneska tu máme jazykolamy. Takže ako prvý jazykolám je: v našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. V našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. V našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. OK, ideme na ďalší jazykolám. Juro, neruj, Jura. Juro, neruj, Jura. Juro, neruj, Jura. Takže Juro, neruj, Jura. Juro, neruj, Jura. Juro, neruj, Jura. Ďalší jazykolám je: všetky husky sa poprekoprcovali po priekope. Všetky husky sa poprekoprcovali po priekope. Ešte raz. Všetky husky sa poprekoprcovali po priekope. OK, ideme na ďalší, štvrtý jazykolám. Išiel pštros s ani prečítať to neviem. Išiel pštros s pštrosicou a pštrosičátkami. Išiel pštros Pane Bože! Ďalší jazykolám je: ešte sa tie makovičky nepovymakovičkovali. Ešte sa tie makovičky nepovymačkovali. Pre Boha. Pam, pam, pam. OK. A ideme na šiestý jazykolám. Šašo vešia osušku. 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 Pane Bože. Dobre, ideme na 7. jazykolám a to je: pes spí, psi spia, pes spí, psi spia. Pes spí, psi spia, pes spí, psi spia. Pane Bože. Ako 8. jazykolám tu máme: naolejuje Julia Juliu, alebo nenaolejuje Julia Juliu. Naolejuje Julia Juliu, alebo nenaolejuje. Dobre. Ďalší 9. jazykolám je: naša lomenica je zo všetkých lomeníc tá najlomenicovatejšia. Naša lomenica je zo všetkých lomeníc tá Dobre. 10. jazykolám je: levy sa váľali dolu ľavou do Válova. Levy sa váľali dolu ľavou do Válova. Levy sa váľali dolu ľavou do Válova. Levy sa... 11. Vojaci sú vyrukavičkovaní a veliteľ je: rukavice... Pane Bože, ani prvé slovo neviem povedať do keľu. Dobre, takže ešte raz 11. jazykolám. Vojaci sú vyrukavičkovaní a veliteľ je. Vojaci sú vyrukavičkovaní a veliteľ je. Vojaci sú Dobre, 12. jazykolám. Najne obhospodové... Pane Bože, najne obhospodové... Dobre, idem si to nacvičiť. 12 vynecháme, lebo to ani prečítať neviem. A ideme na 13. Rozprosto vlasateľa sa dcéra kráľa Nabuchodonozora. Rozprostovať vlasateľa do keľu. A ideme na posledný 14. jazykolám a je to: strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Strč prst do keľu. OK, tak ďalšie pokračovanie jazykolámov bude zajtra, alebo neviem. A to bola Naty BFF. Čaute.